Dobré popoludne, pekné popoludne vám všetkým. Som veľmi rada, že vás tu môžem privítať na pôde Národnej rady. Som veľmi rada, že naozaj iniciatívu zobral do rúk hlavne obec Oravcov a menovite Milan Galanda, ktorý sa rozhodol vytvoriť toto stretnutie a podujatie hlavne preto, aby to, o čom sa má rozprávať, na čo sa nemá zabúdať, aby sa o tom naozaj rozprávalo, aby sme na tie veci nezabúdali. Vítam pána kolegu, pána Blanára, ešte raz pána primátora, všetkých vzácnych hostí, ktorí sú tu, všetci, ktorí naozaj chceli stráviť čas tým, že mali chuť dozvedieť sa o tom, kto je vlastne monsignor Viktor Trstenský. Ešte raz opakujem, že veľmi dôležité je rozprávať o tom, čo sa dialo. Vieme, že Viktor Trstenský bol jeden z bojovníkov za práva, možno teraz skupiny, ktorá nie je veľmi preferovaná, chcem tým povedať, veriacich ľudí, katolíkov. Vítam aj mladú generáciu, ktorá možno o ňom vie niečo menej ako my, možno niečo viac. Každopádne ja osobne som sa s monsignorom Trstenským nikdy nestretla, ale napriek tomu vnímam jeho osobnosť ako niečo veľké a dôležité, čo na Orave máme. A určite som si istá, že je jeden z tých, ktorí patria mať riadne miesto v histórii Slovenska. Takže teším sa, že ste tu a verím, že pre všetkých to bude veľmi podnetné stretnutie. Všetko dobré prajem. Na to som venovať knižku, ktorá tu trošku bude aj predstavená, a to DVD show, o ktorom už hovoril Milan Galanda. Kde sa vám páči, sme radi, že môžeme takto spolu na tomto podujatí účinkovať. Ďakujem veľmi pekne, takisto. Ďakujem pekne za slovo. Vážení páni poslanci, vážení vzácni hostia, vážené dámy, vážení páni, drahí študenti. Osobnosť Viktora Trstenského monsignora som aj osobne poznal, mal som tu čest sa s ním niekoľkokrát stretnúť, keď som bol ešte vo vašom veku ako mladý muž. Som ho párkrát navštívil, vedel som, že je to veľmi vzácny človek. A keď sme sa stretli u neho doma, tak bola tam veľká skupina mladých študentov z Bratislavy, ktorí študovali aj na iných vysokých školách a ktorí prišli na také súkromné duchovné cvičenia, samozrejme potajme, pretože všetko to bolo ako si tak sledované. Presne nás pán monsignor Trstenský informoval o tom, že aby sme s tým počítali, že raz, možno, že za nami príde aj štátna bezpečnosť a nás môže kvôli tomu ako aj zavolať na výsluch. Ja mám ešte k nemu jeden taký veľmi dôležitý a dobrý vzťah aj preto, lebo môj otec, keď bol zatvorený do väzenia pri príležitosti, keď mal príhovor na hrobe pána biskupa Vojtašáka, naša mama ostala ako so 4 deťmi malými, bez akejkoľvek finančnej podpory. A odrazu jedného dňa prišiel k nám domov, zazvonil nejaký pán neznámy a donesol nejaký obnos peňazí. 500 korún, v tom čase bola to veľká suma na to, aby z nás ako si tak finančne vykryla do konca mesiaca. A keď sa peniaze minuli, lebo neboli žiadne, odrazu prišiel opäť ten istý pán a donesol ďalšiu 500 korunáčku a zase sme mali z čoho žiť až dovtedy, dokiaľ tie peniaze na účet, než na účet, ale dokiaľ moja mama nedostávala riadne tú finančnú podporu. Neskôr sme zistili, že tieto peniaze nám poslal monsignor Trstenský. Nikto o tom nehovoril,
ale tajne cez týchto svojich spolupracovníkov nám takto finančnú pomoc posielal, takže chceme vyzdvihnúť to jeho také osobné svedectvo lásky, ktoré tento človek mal. Dovolte mi, aby som sa teraz vrátil k téme prenasledovania cirkvi. Vieme, že v čase tých 40 rokov práve cirkev bola najviac na rane pod tým najväčším ideologickým nepriateľom. Ideológia materialistického komunizmu, ktorá sa na niekoľko desaťročí stala dominantnou vo viacerých štátoch strednej a východnej Európy, nezniesla nad sebou žiadnu autoritu. Vybudovanie tzv. Bezstriednej komunistickej spoločnosti sa stalo najvyšším cieľom na dosiahnutie, ktorého bolo možné v prípade potreby odstrániť akékoľvek prekážky. Pravda o existencii Boha ako najvyššej morálnej a mravnej autority sa preto stala neželanou skutočnosťou, voči ktorej totalitné komunistické režimy bojovali rôznymi prostriedkami a neváhali akékoľvek prostriedky použiť k dosiahnutiu svojho cieľa. Po uchopení moci vo februári roku 1948 komunistická strana Československa začala pretvárať celú spoločnosť s cieľom získať kontrolu vo všetkých oblastiach života spoločnosti. Boli zjednocované všetky organizácie, mládežnícke, športové, umelecké, odborné, v ktorých získali rozhodujúce slovo práve komunisti. Práve pre snahu o totálne ovládnutie spoločnosti dnes tomuto bývalému režimu hovoríme totalitný režim. V tejto situácii boli cirkvi jednými z posledných organizácií, ktoré mohli tvoriť reálnu opozíciu novej moci. Viera v Boha a náboženstvo boli pre ortodoxných komunistov najvyšším prežitkom, opium ľudstva, od ktorého treba utláčané masy oslobodiť. To boli dôvody, pre ktoré sa od prelomu 40. a 50. rokov 20. storočia rozbehol v Československu valec rôznych opatrení, postihov a akcií, ktoré mali viesť k ovládnutiu a neskôr k decimovaniu a vyhladeniu cirkvi a náboženstva ako takého. Prvým takýmto pokusom štátnej moci ovládnuť najmä katolícku cirkev bola tzv. Štátna katolická akcia v lete 1949, ktorá v konečnom dôsledku sledovala vytvorenie národnej cirkvi po vzoru Sovietskeho zväzu, odtrhnutie cirkvi od Svätej stolice, ktorú by bolo možné jednoduchšie ovplyvňovať a využiť. Táto akcia sa však neskončila úspechom štátnej moci. Navyše sa pri pokusoch bezpečnostných orgánov zadržať viacerých kňazov vyskytli v mnohých obciach a mestách na Slovensku nepokoje, vzbúry, do ktorých sa približne zapojilo 23 000 ľudí. Ďalším takýmto opatrením bolo prijatie série tzv. Cirkevných zákonov a súvisiacich vládnych nariadení, ktorými sa štátna moc snažila podrobiť si cirkvi mocou zákona. Týmito zákonmi bol zriadený Slovenský úrad pre veci cirkevné, ktorý sa stal fakticky akousi najvyššou cirkevnou vrchnosťou. Ten sa v nasledujúcich rokoch stal vrcholným štátnym orgánom, ktorý realizoval politiku komunistickej strany vo vzťahu k cirkvám. Tento štátom vytvorený úrad pre veci cirkevné prebral mnoho záležitostí, ktoré dovtedy vybavovali cirkevné úrady a tým celkom prenikol do cirkevnej správy. Vytvárali akúsi protiváhu voči cirkevnej hierarchii a každý kňaz bol nútený byť s nimi v kontakte. Druhý z dvojice zákonov bol zákon o hospodárskom zabezpečení cirkvi. Zo strany režimu bolo materiálne zabezpečenie cirkvi prezentované ako náhrada za cirkevné majetky, o ktoré cirkvi, najmä katolícka cirkev, prišli v čase jednotlivých etáp pozemkovej reformy. Podstatné však bolo to, že odteraz každý kňaz, ktorý chcel pôsobiť v duchovnej sprave, musel na to dostať štátny súhlas. Štát si tak legalizoval možnosť kedykoľvek zbaviť kňazov aj biskupov štátneho súhlasu, a to bez disciplinárneho riadenia, bez možnosti odvolať sa a bez súdu. V nasledujúcich desaťročiach tak pod rôznymi zámienkami strácali štátny súhlas najmä kňazi, ktorých činnosť zvyšovala v príslušnom mieste religiozitu. Kňazov i reholníkov tak bolo možné nájsť v najrôznejších povolaniach, napríklad v
Tajný biskup a neskôr kardinál Jan Chryzostom Korec pracoval ako opravár výťahov. Neskorší biskup Rudolf Baláš ako závozník a neskorší arcibiskup Alojz Tkáč ako vodič električky. Nedávno sme ho boli na Krúcati v Ústave pamäti národa. On má ešte u seba takúto tabulu z električky číslo 5, na ktorej jazdieval. Kňazi, ktorí vykonávali duchovnú činnosť tajne a bez štátneho súhlasu, boli súdení za marenie štátneho dozoru nad cirkvami. Po týchto zákonných opatreniach nasledovali v 50. rokoch aj ďalšie brachiálne zásahy. Likvidácia mužských aj ženských kláštorov, tzv. Akcia K alebo akcia R. V apríli 76 mužských a 116 ženských kláštorov, pričom bolo v apríli a v auguste 1950 bolo zlikvidovaných okolo 1200 reholníkov. To znamená, že 76 kláštorov mužských bolo zlikvidovaných a 116 ženských kláštorov. V tých ženských kláštoroch bolo okolo 2000 reholníc, ktoré boli samozrejme vyvezené do Čiech a do rôznych iných krajov, ale samozrejme nemohli pôsobiť tak, ako doteraz pôsobili. Spoločnosť strácala na rovine intelektuálnej, morálnej, duchovnej, sociálnej. Spomedzi ďalším tvrdým zásahom možno menovať zrušenie gréko-katolíckej cirkvi, a to Prešovským soborom. Ďalej prenasledovanie kňazov, veriacich, zrušenie bohosloveckých seminárov v diecézach a vytvorenie jedného seminára tu v Bratislave. Išlo vlastne o kontrolu, aby tá kontrola štátnej moci mohla byť sústredená iba na jedno miesto. Samozrejme, že úplná kontrola činnosti biskupských úradov bola prostredníctvom násilne dosadených štátnych úradníkov, tzv. Vládnych zmocnencov. Ďalej, štátne orgány vyvíjali rôzne ďalšie opatrenia, ktorých cieľom bolo znížiť kvalitu alebo intenzitu náboženského života. Takými boli napríklad obmedzovanie náboženských pútí, ktoré síce neboli priamo zakázané, avšak cieľom bolo vytvorenie takých podmienok, aby ich navštevovalo čo najmenej ľudí. Bola napríklad obmedzovaná doprava, bolo zakázané niektorým kňazom spovedať na týchto pútiach, prípadne bolo v danom okrese bola vyhlásená epidémia slintačky, krivačky či inej choroby, vďaka ktorej bolo konanie náboženských pútí obmedzované. Rôzne obmedzenia boli prijímané aj v prípade náboženských procesí a sprievodov počas sviatkov, kedy sa všetky obrady museli odohrávať výlučne v kostole. Aby sa návonok nejaká tá viera nemanifestovala verejne, tak sa snažili aj primície alebo niektoré také významné sviatky Božieho tela a tak ďalej, všetko sústredovali len do kostolov, že to je vaša súkromná vec, v kostole si robte čo chcete, ale na verejnosti nechceme, aby sa táto viera prejavovala. Osobitný boj s cirkvami zvádzal komunistický režim deti a mládež. Zvlášť v čase cirkevných sviatkov sa v mestách organizovali tzv. Odputávacie akcie pre mládež, ktoré ich mali odlákať od účasti na bohoslužbách. Vyučovanie náboženstva na školách bolo stále viac a viac obmedzované rozličnými administratívnymi zásahmi. Možno si niektorí aj pamätáte, ako rodičia chceli prihlásiť svoje dieťa na náboženstvo, tak museli podpísať túto prihlášku obaja rodičia. Museli ju podpisovať pri prítomnosti, riaditeľa alebo zástupcu školy, aby vlastne nejakým spôsobom eliminovali ten záujem ich detí o náboženstvo. Samozrejme, tí rodičia boli zastrašovaní, že vaše deti sa nedostanú na vysokú školu, nedostanú sa na strednú školu, čo vlastne aj v mnohých prípadoch bola pravda. A tak sa stalo, že v roku 1950 sa hlásilo náboženskú výchovu okolo 90% detí, ale už v roku 1981 iba 16%. Takže naozaj tieto vonkajšie zásahy mali obrovský vplyv. Obrovský vplyv to malo aj na samotných učiteľov, ktorí boli veriaci a nemohli sa zúčastňovať bohoslúžieb verejne, nemohli verejne vyznávať svoju vieru, a tak sa stávalo, že títo učitelia museli odchádzať na bohoslúžby do nejakých iných susedných obcí, škôl, a ak sa stalo, že takéhoto učiteľa
aj naozaj objavili tam niekto ich zahlásil a tak ďalej, tak potom takýto učiteľ prichádzal o svoje zamestnanie. Boj proti viere v Boha náboženstvu sa odrazil dokonca aj pri zmene štátneho znaku a zmene názvom miest a obcí. V roku 1960 bol z ideologických dôvodov v historickom slovenskom znaku dvojkríža ako kresťanský symbol nahradený symbol siluetou kriváňa s vatrou ako symbol Slovenského národného povstania. Rovnako sa pristúpilo aj k zmene názvu obcí, ktoré mali vo svojom pomenovaní slovo svätý. Známy je turčiansky svätý Martin na Martin, svätý Michal na Ostrove, svätý Kríž nad Hronom, Žiar nad Hronom, svätý Jur na Jur pri Bratislave, svätý Beňadik na Hronský Beňadik a tak ďalej. Rok 68 priniesol určité také uvoľnenie v tom čase, no ale v 70. rokoch už nasledoval návrat k starému kurzu v štátnej cirkevnej politike. V 70. a 80. rokoch opäť pokračovalo odnímanie štátnych súhlasov kňazom, ktorí sa priveľmi aktívne venovali veriacím, najmä mládeži. Uskutočnilo sa niekoľko súdnych procesov s kňazmi i obyčajnými veriacimi, ktorí boli súdení pre organizovanie duchovných cvičení, rozširovanie náboženských publikácií či prácu s mládežou v kresťanskom duchu. Sám som bol svedkom jedného procesu Pátra Javorského, kde vlastne Páter Javorský bol súdený práve za to, že konal duchovné cvičenia. Počas celého toho jeho výsluchu na tom pojednávaní nikto zo svedkov nedokázal, že by tento páter alebo slúžil svetu omšu, alebo že by spovedal. Napriek tomu na konci bol odsúdený tento kňaz a boli sme svedkami toho celého procesu a všetci sme to prežívali s takým, by som povedal, s takým rozčarovaním. Odpoveďou najmä katolíckej cirkvi na tento tlak bola väčšia aktivita v rámci tzv. Skrytej cirkvi. Formujú sa skupiny laického apoštolátu, v ktorých stále väčšiu časť náboženských aktivít začínajú vyvíjať reholníci, ale aj laici. Po celom Slovensku tak vzniká sieť mladých spoločenstiev, v ktorých najmä mladí ľudia osmeľujú sa žiť svoju vieru aj navonok. Dôležitú úlohu pri budovaní týchto spoločenstiev zohrali najmä dvaja muži, a to Silvester Krčméry a Vladimír Jukov. Aj vďaka činnosti týchto mladých spoločenstiev rastie na Slovensku v nevydanej miere účasť na tradičných náboženských pútiach, vzrastá manifestačná účasť veriacich na súdnych procesoch s kňazmi a náboženskými aktivistami. Šíria sa samizdaty a podpisové akcie. Akýmsi vyvrcholením týchto aktivít sa stáva sviečková manifestácia v Bratislave, ktorej 25. výročie sme si pripomenuli nedávno. Všetky tieto aktivity veriacich vysielali do znormalizovanej spoločnosti signál, že za svoje práva treba bojovať. A zdá aj tento signál nakoniec prispel k aktivizácii veľkej časti spoločnosti v novembri roku 89, kedy sa prenasledovanie cirkvi a veriacich definitívne ukončilo. Ďakujem vám za pozornosť. Drahí priatelia, za predsedníckym stolom i tu v pléne, vážení hostia, milí žiaci a ešte milší doprovod. Po prehľade na tému prenasledovania cirkvi v uvedených rokoch, ktorý sme si vypočuli od fundovaného a kompetentného autora a predsedu správnej rady Ústavu pamäti národa. Ja by som chcel teraz trošku viac sa zamerať na jeden taký vzorový, exemplárny príklad toho všetkého, čo sa tu nám udialo. Ja som mal tú česť a to šťastie od roku 1939 na gymnáziu v Dolnom Kubíne byť žiakom monsignora Trstenského a potom aj jeho doživotným priateľom. A preto aj som príležitostne občas niečo napísal i publikoval. No a teraz by som vám chcel vydať osobné svedectvo o tomto mojom profesorovi
priateľovi a veľkom trpiteľovi. Vzhľadom na krátky disponibilný čas, ktorý tu mám, tak bude to viac menej len súhrn, určitý náčrt, ale aspoň to, čo teraz môžem z pozoruhodného života a diela monsignora Trstenského povedať. Na začiatok ešte by som takú poznámku povedal, že ako pútnici večnosti sme na ceste. A to na ceste často hrboľatej, takmer neschodnej, na mnohých životných križovatkách. Prítomnosť je akoby priesečníkom minulosti a budúcnosti. Našu minulosť dokumentujú naše skutky a našu budúcnosť utvárame svojimi úvahami, túžbami, vedomím potrieb, či už vlastných alebo celospoločenských, a napokon formulovaných vo slovách. A my máme iste každý z nás skúsenosť, ako nám v tomto všetkom výdatne pomáhajú naši dobrí známi a významné osobnosti. Mohli by sme sa teraz spoločne zamyslieť nad základnou otázkou, čo vzorové a pre nás stimulujúce z uvedených záležitostí nám predstavuje monsignor Viktor Trstenský. A zda je účelné najprv sa pozrieť na jeho najdôležitejšie životné podmienky a medzníky. Narodil sa 28. marca 1908 v Trstenej. 29. júna 1931 bol vysvetený za kňaza, ale v pastorácii, v bežnej pastorácii bol len niečo vyše 22 rokov. Bol v 24 väzniciach a pracovných táboroch, takmer 8 rokov ako robotník na invalidnom alebo nútenom odpočinku pod neustálým policajným dozorom, ktorí sledovali, kto k nemu ide a od neho odchádza. Vyše 28 rokov. A teda to bolo stručné kurikulum teda jeho života. Zomrel 7. decembra 2006 v Trstenej a tam je aj pochovaný. Uvediem také najvýznamnejšie ocenenia. 28. 1947 monsignor, 4. 1. 1994 pápežský prelát, to boli tie cirkevné najvýznamnejšie, potom štátne, veľký zlatý cyrilometodský dukát z reťazov 18.6.1994, Príbinov kríž 3.1.2001. Bol držiteľom viacerých titulov čestného občianstva. A hodnotu iste poznamenať, že v zložitých, veľmi náročných časoch bol vo Vatikáne uznaný a vybraný za kandidáta na pomocného biskupa spišskej diecézy. Keďže však bol uväznený, tak bol nominovaný ďalší kandidát, profesor Vysokej školy bohosloveckej a rektor seminára, dôsledný pán Štefan Barnáš, ktorý potom 5. novembra 1949 bol aj vysvetený v kaplnke, tak v tichosti, v kaplnke kňazského seminára v spišskej kapitule. Hrdinské zvládnutie uvedených utrpení a významných celoživotných náboženských i celospoločenských úloh, za ktoré dostal, ako sme už počuli, cirkevné i štátne ocenenia, významné, vyplynulo z jeho vzácnych a vo význačnej miere tvrdou askézou vypestovaných osobných vlastností. Už niečo nám tu pán doktor takú milú spomienku povedal. Ďakujem pekne. Tak k tým osobným vlastnostiam. Bol mimoriadne pracovitý a obetavý. Vždy bol ochotný pomôcť. Láskavo, s takým typickým úsmevom,
ktorí sme ho poznali, tak ten vždy u neho sa prijavil, či už vítal, alebo odprevádzal mladých, alebo i starších. V jeho byte najmä v Trstenej sa dvere po zatváraní znovu otvárali ďalším návštevníkom z rôznych radov, prosiacim i ďakujúcim za dobrú radu, povzbudenie, myšlienky optimizmu i nádeje. Nikdy nepovedal, že nemám čas. Iba povedal, no počkaj, alebo počkajte chvíľku, kým vybavím to i ono, a potom sa vám budem hneď venovať. Ďalšou významnou vlastnosťou bolo, že dokázal náležite primerane komunikovať s vedúcimi osobnosťami, s mnohými, s ktorými sa buď stretol, alebo im písal, ale aj s nízko postavenými či biednými. V jednom nepoľavil a neustúpil. A to vo vernosti platným, vieroučným i morálnym princípom, právoplatne ustanoveným a pôsobiacím zástupcom nášho vykupiteľa na zemi a nástupcom jeho apoštolov. A za túto svoju nepodajnosť bol počas celého komunistického politického režimu prenasledovaný, žalárovaný či izolovaný v pracovných táboroch. Vždy bol zásadový v životných normách, všade poukazoval na nutnosť zodpovednosti. No a keď takto vstupoval do svedomia, bol niekomu aj nepríjemný, ale nikdy ubíjajúci alebo zákerný, skôr chápajúci ľudskú slabosť, ktorú vždy, všade, všemožne, citlivo, povzbudivo naprával, očisťoval a dvíhal. Za všetkých sa modlil, aj za svojich nepriateľov či trizniteľov. Sú známe prípady, evidentné prípady, kde títo trizniteľia sa aj pokajali. Usudzuje sa, že buď jeho príkladom, alebo aj priamo jeho modlitbami. Keď ho išli zatvárať, tak on sám povedal, vítal toho kolaboranta štátnej moci, boli aj takí, že budem sa za teba modliť. Keď to bol nejaký, treba blízky človek. Aj popri všetkých uznaniach či oceneniach bol mimoriadne skromný. On, ako potomok šľachtického rodu, ktorému Ferdinand III 1638 udelil šľachtické výsady s právom mať erb, používať erb, nikde nikomu sa o tom nezmienil. My sme sa rozprávali aj o dôverných veciach, o súkromných veciach, takto veľmi dôverne, skutočne. A nikdy som nepočul, že by on mal nejaký šľachtický pôvod. O tom som sa dozvedel len koncom roku 2011 od jeho prasinovca Mikuláša. Toto, že on je vlastne potomok šľachtický. Vždy vystupoval celkom jednoducho. Aj si zo seba zavtipkoval dosť často. Niekedy, keď som mu napríklad telefonoval, tak keď zdvihol telefón, pravda, tak povedal, že no tu chudák starec, ale najmladší, služobne najmladší trstenský kaplán. Tak vtipne označil, s kým človek ide hovoriť. Alebo keď písal pozdrav z vojenského pracovného táboru z PTP z Banskej Bystrice, tak na fotku vo vojenskej uniforme, tá fotka sa zachovala, pravda, tak na rúb tejto fotky napísal Banská Bystrica 11.5.1954, Viktor Trstenský, starý rekrút. Takže takto on celkom skromne, vtipne, pravda, 40-ročný bol zo žalára, potom na pokračovanie bol vo vojenskom tábore PTP. No, narodil sa veľmi slabý,
hej, tak ho hneď potom na druhý deň sa ponáhľali pokrstiť, aby nezomrel ako pohan, teda aby prijal prvú základnú sviatosť, krst, teda hneď na druhý deň. A on sám tvrdil, zdôrazňoval, že za svoj vysoký vek, pravda 98 rokov sa dožil, vďačí svojmu biskupovi, mučeníkovi Jánovi Vojtašákovi, s ktorým verne za života spolupracoval a po smrti biskupa Vojtašáka sa k nemu často modlieval s prosbami o pomoc tam v nebesiach. Tak ku koncu tejto životnej časti môjho príspevku by som chcel zdôrazniť, že čestný život monsignorov mu umožnil zachovať si aj neobyčajne stály, tak prepotrebný pokoj ducha. To bolo na ňom vidieť, že keď rozprával o svojej minulosti, tak ako extra si neťažkal a všetko tak pokojne všetko znášal a všetko pretrpel a vo všetko dobre dúfal. K jeho dielu uvidie najprv niekoľko úvodných podstatných myšlienok. Monsignor Trstenský v prvom rade uznával silu ľudského pravdivého slova a presvedčivosť Božieho slova, najmä ak sú aplikované a dosvedčené vlastným životom, vlastnou prácou i v medziľudských vzťahoch. Bol odvážnym a vytrvalým obhajcom ľudských práv, náboženskej slobody a vernosti cirkvi. To v jeho diele všade sa prejavovalo. Pri svojej publikačnej činnosti čerpal aj zo svojej dobrej znalosti dejín cirkvi, najmä za prenasledovania kresťanov počas vladárenia pohanských šéfov vtedajšej Rímskej ríše. A tak, ako odhaľoval potom falošné praktiky komunistického politického režimu, tak podobne odvážne neustále vzdoroval týmto, ale rovnako odkrýval pretýkanosť a zlobu aj bezhraničného liberalizmu. Aj svojimi listami významne prispel k odstráneniu historických deformácií a k pravdivosti našej minulosti. Mal odvahu vydať hlasné svedectvo o rôznych krivdách ako opravdivý tribún cirkvi aj národa. A takto a podobne v svojom presvedčení prežívané jeho dni či okamihy boli pevným východiskom či základom na vytvorenie jeho neobyčajne veľkolepého apologicko-pastoračného diela. Okrem nespočítateľného množstva povzbudivých listov svojim priateľom i ďalším odhaduje sa vyše 2000 listov politicky či kultúrno-nábožensky exponovaným osobnostiam, pričom táto korešpondencia to nebolo len niečo pár stranové, ale boli to priamo veľké traktáty na obhajobu a obranu slobody, vierovyznania i národných dejín. To, keď niekto dostal od neho list, to nebolo pár strán, vyše 10 najmenej. A takisto dostávali aj tí mocipáni rôzni, či už cirkevní, žiaľ, mocipáni, kolaboranti, niektorí sa našli, však aj medzi apoštolmi bol jeden, ktorý neplnil svoje poslanie do konca. Takže aj týmto všetkým teda písal do svedomia. Vytvoril 17 kníh, aspoň niektoré chronologicky tu nás spomeniem. Sila viery, sila pravdy. Vyšlo to najprv v zahraničí, v Sennefelde roku 1990, potom to bolo uverejnené aj po 80, teda aj u nás zakrátko. Katechizmus pre najmenších, to bol preklad z francúzského originálu, vyšli dva zväzky, prvý vyšiel v 91., druhý v Trstenej v 93. Ten prvý vydala Neografia. Nemohol som mlčať, to je viacej tak z minulosti,
vydalo Nové mesto 1994 a potom Nemôžem mlčať. Už viacej to, čo sa týka prítomnosti, Nové mesto 1995 vydalo. Ďalšie bolestné výlevy duše túžiacej po pravde a spravodlivosti. Vydavateľstvo Michala Vaška 2001. Potom je dosť zaujímavé Pabierky za pravdu, dobro a krásu. Vydavateľstvo Michal Vaška 2008. Ináč tieto jeho diela mnohé sú vyše 400 stranové, vyše 600 stranové. Aj tieto Pabierky majú 334 strán, hoci podľa názvu Pabierky to sú drobné zvyšky. Bez pochyb táto literatúra faktu monsignora Trstenského je obdivuhodná a znamená pre spoločnosť mimoriadny prínos. Pár slov teraz o tej knižke, ktorú som ja vydal. Pápežský prelát monsignor Viktor Trstenský, kňaz, pedagóg, publicista, sociálny diateľ, martýr. Je zostavená tak, táto knižka, aby v súlade s nadpisom jej štruktúra obsiahla významnejšie atribúty monsignora. Jednotlivé kapitoly sú vytvorené ako tematické celky takým spôsobom, že osobitne je hlavný článok a ku nemu sú pridružené príbuzné články, už potom menšie príspevky. Čiže základný článok plus menšie príbuzné príspevky, napríklad len kňazov alebo len jeho žiakov. Táto kniha je koncipovaná i napísaná pre široký okruh záujemcov. Pre mladých i starších, ideovo i profesionálne či profesíne rôzne orientovaných či sociálne postavených. Obsahuje cenné spomienky a svedectvá jeho blízkych, faktografické zhodnotenie jeho pastoračnej, pedagogickej, publikačnej činnosti, významné dokumenty z výsluchov a z procesov súdnych, kópie niektorých významnejších ocenení, početné čierno-biele aj farebné fotografie, či to už zo súkromného alebo verejného života. Knižku vydal Lúč v Lani. Záverom konštatujeme, že asi nikto z pozemšťanov nebol 100% dokonalý. A s tým vedomím aj náš monsignor bol ochotný toto si priznať a skorigovať prípadné omyly. Tak napríklad, keď sme sa tak stretli a rozprávali a položil som mu otázku, že na ako dlho odhaduje vládnutie nastoleného komunizmu. On povedal, Ferko, najviacej tak 5 rokov. No zrejme sa seknú. Ale si to priznal. Už lepší postoj tu zaujal profesor, dôsledný pán Štefan Náhalka, neskorší zakladateľ ústavu svätého Cyrila a Metoda v Ríme, s ktorým, keď som sa stretol, keď už unikal prenasledovateľom z radov EŠTB, ešte pred emigráciou, teda do zahraničia, a som mu podobnú tému postavil, tak on odpovedal ako filozof, on filozofiu prednášal, hmota sa búri. Tie politické idei komunizmu sú rozporuplné, ale majú zmanipulované ľudové masy. Nezrúti sa to tak rýchlo. Toto bol jeho postoj, zrejme lepší postoj. No pri všetkej obmedzenosti i krehkosti ľudského bytia zase náš monsignor svojou otvorenosťou, darom Ducha Svätého i potrebám cirkvi i iných spoločenstiev získal, rozvíjal i naplňal svoj vlastný zmysel života a tento ponúkal aj vnímavým čitateľom k správnemu životnému smerovaniu.
Hoci monsignor Trstenský tiež už viacej rokov nie je medzi nami, ja osobne ďalej cítim jeho duchovnú silu a pomoc. Aj všetkým ďalším, ktorí s ním spolupracovali alebo ho poznali, či o ňom len čítali, jeho vzácny príklad stále silno žiari a dúfam, že nás prevádza. Ja vám všetkým, aj tým ďalším, ktorí o ňom sa nedozvedeli doteraz, prajem, aby čím viacej čerpali z jeho príkladného, životného i vedeckého diela. Ďakujem vám za to. Párkrát v živote šťastie, že som sa stretol s monsignorom, raz za v Trstenej, ale ešte za totalitý, keď sme mali rôzne stretká, také krúžky, tak sme často dostávali klepanice a dokonca celé také, možno aj na povolenie, kde mám 500-stranové knižky monsignora Trstenského listy papalášom komunistickým. No. To boli tvrdé listy, 10, 15, 20 stranové Husákovi, Štrougálovi, Colotkovi a Lénartovi a tak ďalej a tak ďalej. Oni v začiatku boli z toho zdesení, ale potom si asi na to zvykli. On tam naozaj veľmi podrobne popisoval, čo všetko urobili tí a tí. Čiže už dneska to obávam sa, že málo kto číta, ale ako historicky, čo všetko sa robilo, na to nezabudnúť, bolo veľmi zaujímavé a iste vy to poznáte, možno sa to o tom tu je hovorilo, ja som chvíľu tu odskočil. A druhá poznámka, že on pokračoval presne v tom istom aj po revolúcii. Ano. Ja teraz zbadám knižku, kde zaspíše Čarnogurskému tomu, premiérom, ministrom a tak ďalej. Zas bolo veľa svinstiev a lumpáští sa zrobilo stále. Čiže zas im podobným štýlom pripomína, robil tak, samozrejme mu nič nehrozilo, žiadna perzekúcia, ale bolo to zaujímavé, že ten štýl bol troška aj podobný, lebo naozaj tých rôznych nacionalistických, privatizačných, ale iných lumpov sa naraz objavilo strašne veľa. No. To je do dnešného dilema, že jak je to možné, všetci si mysleli, že to bude vždy také krásne ako po revolúcii. Ja sa pamätám na Tomka Hlinku, prvú omšu niekedy v januári, februári 90. Keď nás upozornili, prvý raz som nechcel veriť, že chlapci, teraz ešte je krásne načenie, ale za chvíľu uvidíte sa vynoria krysy z dier a začnú svoje a tak ďalej rozbíjať. A bohužiaľ to bolo pravda. No. Ja, tento, jak sa volám, Daniel Hevier, povedal jednu takú vetu, ja ju často citujem, ja som v parlamente hovoril, prepáč, jedno slovo tam bude škaredé, že november nás všetkých oslobodil, že duchovne založených k duchovnú a hajzlov k robeniu neprávosti. A toto išlo stále, až to dovedlo do dnešného kapisocializmu, ktorý tu máme. Ani kapitalizmu, ani socializmu. Prepáč, že troška tvrdé, ale myslím, že to je relatívne dobrá charakteristika. Posledná poznámka, že toto bolo pekne urobené, naozaj, pámo zaplať tým, ktorí to robili. To chcem povedať, že viete, ten ľudový milicionár, čo tam stál s touto, to nebol jeden, to bolo tisíce, 10 000. Keď likvidovali kulákov, učiteľov, PTPákov a tak ďalej, keď Rehole likvidovali 5. mája, to sa ja na to pamätám. To boli desiatky tisícov, nie Rusov, ani Marťanov, ani Maďarov, ani Čechov, ale to boli naši slovenskí, bohužiaľ chlapci. Čiže toto ešte na nás nejakým spôsobom, myslím, že kliatba existuje, že vlastne tých mnoho svinstiev, čo sa od židobístvo cez partizánske vojny a tieto cez 50 roky, ale aj potom po revolúcii v tých privatizáciách, bohužiaľ sme si my produkovali tieto veci a teda možno nebyť tých modliteľ, tých obetí, tých basí a tých všetkých ľudí, že možno Slovensko by o mnoho horšie na tom dopadlo. No. Chvála Bohu, že nedopadlo snáď, ale ten boj nekončí a treba stále ho robiť. Ale to si treba uvedomiť, že určite prekliate z toho, že toto zlo nikdy nebolo potrestané. A nepotrestané zlo sa vracia. No.
Tak ja ako človek, ktorý nebol v prvej línii disidentov, nemám veľké právo o tom hovoriť, ale tak dovoľ, tak maličký postup. Ďakujem. Som veľmi rád, že tu môžem byť medzi vami. Ja obrátil som aj to také protipolárne poradie oslovenia, pretože naozaj som rád, že tu vidím týchto mladých ľudí, pretože som si všímal, že celkom pozorne sledovali, čo sa tu deje a verím, že si odnesú takú dobrú spomienku na to, že si dneska tu spomíname na monsignora Trstenského. Ďakujem vám, pedagógovia, že ste týchto mladých ľudí tu priviedli. Ja naozaj veľmi ďakujem za to, že ste pozvali aj nás, pretože monsignor Trstenský sa veľmi hrdo hlásil k Trstenej. Naozaj sa v Trstenej narodil, v Trstenej pôsobil a tak ako ste aj to povedali, mali sme možnosť počuť v tých spomienkach, tak sa považoval za najstaršieho kaplána v Trstenej, pretože nikdy ako kňaz v Trstenej nepôsobil. Tento rok si pripomíname 105. výročie jeho narodenia a práve pri príležitosti z toho výročia jeho narodenia sme v Trstenej usporiadali takú spomienkovú slávnosť spolu s farnosťou. Dali sme mu na jeho dom, v ktorom sa narodil, v ktorom žil a v ktorom aj zomrel, pamätnú tabulu. Ten dom sa v súčasnosti rekonštruuje a verím, že aj sestričky dajú naspäť tú pamätnú tabulu a že postane taká večná spomienka na túto slávnosť, na to 100. výročie jeho narodenia. Pri tejto príležitosti sme vydali aj publikáciu spomienky na monsignora. V Trstenej na novozrekonštruovanom námestí máme galériu významných osobností mesta Trstená a v tejto galérii osobností je aj práve meno Viktor Trstenský. Ktorý prídete do Trstenej, tak určite sa zastavte na námestí tej galérie aj meno Viktora Trstenského. Ja ďakujem všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom udržujete myšlienku Viktora Trstenského, rodáka mesta Trstená, či sú to už obyvateľia, občania Starej Ľubovne, Dolného Kubína, či už Ústav pamäti národa, alebo vy, pán Kluska, že naozaj ste vydali takúto publikáciu o monsignorovi Trstenskom. Ďakujem vám za to. Ja som jeho jedna z niečerí, skoro najmladšia. A keď som videla teraz to, čo ste ukázali, tie jeho zábery, ohromným dojmom to na mňa zapôsobilo, takým, že bol skoro do plaču, lebo skutočne takto nás prijímal, s manželom sme tam často chodievali. Môžem vám ukázať, chodievali sme na jeho omše, ktoré mal doma. On doma mohol mať sväté omše. Chodievali sme tam, veľmi milo nás prijal, veľmi bol rád. A môžem sa pochváliť s takou maličkosťou, keď som prišla, povedal mi, že Hanka ma volala, že ty si najkrajšia z rodu Trstenských. A tak mi to veľmi milo padlo, keď som ho teraz videla. Bolo mi dobré, čo ďakujem. V tej knižke, o ktorej som hovoril, v závere je uvedené, že vítame ďalších teda pokračovateľov, ktorí v tejto knižke majú aj námet na ďalšie rozšírenie a doplnenie a tak ďalej. Takže v tomto zmysle sme v konsenze. Dobrý deň, ja sa volám Anna Kováčová, som rodená Habovštiaková, otec môj bol Anton Habovštiak, ktorý je z Oravy, čiže ja v podstate sa cítim členkou obce Oravcov od dávna. Veľmi sa teším tomuto podujatiu. Takisto som osobne poznala pána Viktora Trstenského, bol tu spomenutý pán Colotka ako jeho žiak, aj otec bol žiakom a viem, že keď prišiel od mňa v 68. roku, prvá vec, čo urobil môj otec, išiel za Colotkom a povedal mu teraz, prvá vec, čo treba je vybrať, teda pomôcť profesorovi Trstenskému dostať sa von, čo Colotka urobil. To sú také moje spomienky. Množstvo takýchto by som našla aj ďalších. Otec, keďže bol z Krivej, kde boli sestričky, na ktoré v podstate zachránili matku, sa venoval
výskumom a tým vďaka jeho výskumu a pátraniu máme blahoslavenú sestru Zdenku. Tým, že Orava bola takýmto regiónom, ja sa tam cítim tak doma od svojich 5 rokov, som to vnímala, aká je to úžasná dedina, pretože tam boli fantastickí kňazi. Orava má množstvo mučeníkov a takisto celé Slovensko. Vystúpila som z toho dôvodu, že po tých 20 rokoch od revolúcie veľmi zabúdame na túto našu minulosť a veľmi málo o nej vieme. Ja som veľmi vďačná pánu profesorovi Kľuskovi, ktorý teda, dá sa povedať, že bol priateľom mnohoročným mojich rodičov, lenže my sme už ďalšia generácia a generácia mojich dospelých synov už túto minulosť veľmi málo pozná. A pritom, ako som spomenula, máme na Slovensku v každej dedine, v každom meste úžasných mučeníkov, dá sa povedať úžasných ľudí a mali by sme si toto dedičstvo zachovávať. Ja sa pamätám, že v roku 1990 po prvom Európskom kongrese kultúrnom dostala som na preloženie odporúčanie Svätého Otca po nejakom kultúrnom kolokviu, že každá krajina postkomunistická by mala robiť svoje martyrológium. Otec túto myšlienku ako si zachytil a hneď sa pustil do skúmania dejín sestry Zdenky tým, že mu padla doslova do náručia jej spoluväzenkyňa Helenka Kordová. Ja som tiež túto Helenku roky poznala a tie veci, ktoré ona rozprávala, zažila, to boli neuveriteľné. Aj sama som ich 3 hodiny nahrávala u nás doma s ňou, ale neboli to profesionáli a nikde sa stratili. Takže mi je veľmi ľúto, že mnohé tieto materiály, aj tých starých sestričiek, ja som otca vozievala pred 20 rokmi do Cerovej, keď to skúmal. Takže ja už patrím k tým starým ľuďom, dá sa povedať. 60-tníkov, my sme už starí 60-tníci. A táto naša mladá generácia už tieto veci nepozná. Čiže veľmi rada sama by som publikovala, aj sa snažím publikovať v časopisoch našich, v kresťanskej tlači. Ale myslím si, že veľmi malý priestor sa venuje aj v katolíckych novinách, aj v týchto našich médiách. Chvála Bohu, že tu je už televízia Lux a niekedy dokonca slovenská televízia by viacej urobila. Takže spojenými silami ešte tí, čo sú tu naozaj, by som povedala, ľudia z Oravy, tejto oravskej obce, aby sme toho viacej spoločne urobili, lebo generácia, ktorá toto všetko zažila, nám vymiera. Ďakujem vám za slovo. Tomonko patril medzi tých jeho veľmi statočných žiakov, však je tu aj Ďuďo, náš Juraj Kajan. To sú všetko jeho žiaci, ktorí by ruku dali do ohňa za jeho rícosť charakteru a to, čo vykonali. Ja som presvedčený, že on, ak nie je už tam hore, teda, kde sú tí blahoslavení a svätí, že zakrátko tam bude. Že aj sa si spomínalo, aj na obrázkoch bolo vidieť, k tej minuloročnej udalosti odhalenia pamätnej tabule bola vydaná tá pamätná kniha, ktorá je takým prierezom Viktora Trstenského a všetkých jeho aktivít. Myslím, že už sa stratila z trhu, čiže sa vypredala. Nevydá sa druhé vydanie a tak v istom zmysle by sa mohlo aj to prezentovať. Tak bude buď to tlač, alebo ďalšie vydanie. Ja sám som už zistil, že v niektorých knihkupectvách už nie je. Bol som na Puškinovej, len tak v úvodzovkách na taký akoby prieskum a som sa pýtal, túto knižku máte? No nemali sme, ale stiahli sme ju tam, kde bola. Hej. Tak mali jeden kus brožovaný a jeden kus viazaný. Hej. Takže ja sám teda nebudem sa priečiť tomu, aby nebolo ďalšie vydanie. Ja sa skontaktujem s vydavateľstvom a sa dohodneme teda, že ak je už že už nie je
nie je moc toho, alebo veľmi málo, alebo takmer nič, tak môže sa aj ďalšie vydať. Hej. Takže ďakujem, Janko, za pripomienku. Keď prišiel do Kubína, ako v 39. bol náš katechéta. Ale začiatkom januára začal pôsobiť. No, všetci sme chvíľa, mali sme náboženstvo a príde nový katechéta. To bola to, pán Farár sme volali. A že čo bude prísne, či nás bude skúšať a ako to bude známkovať. No a už bolo prvé náboženstvo a už sme očakávali. No a on hovorí, no tak ja som váš nový katechéta a boli ste v kostole v nedeľu? No boli. A čo bolo na kázni? Na kázni, čo sa kázalo? Takže on nám nevysvetlal náboženstvo, ale chcel vedieť, či sme dávali pozor na kázni. A odtedy, keď sme išli už do kostola, tak sme sa už, jak sa hovorí, na chôre nešťuchali, nerozprávali, ale sme dávali pozor, aby sme mohli na najvyššom náboženstve povedať, že o čom bola kázeň. Ale to je jedna vec. Druhá vec, jeden príspevok v spomínanej knižke je Stanka Uhrinová. Že ako sa dostal ten príspevok, nikto ho nepoznal a tak ďalej. Pred 25 rokmi alebo 30 hovorím, Stanka, kde ste sa boli lyžovať? No v Roháčoch. A kde ste spávali? No v Trstenej. A kde? No u Viktora Trstenského. A ako? No dievčatá ho poznali, ku nemu chodili aj v lete, tak sme tam išli aj v zime a našli sme u neho ubytovanie. A keď sa táto knižka rodila, tak prišla Stanka kamarátka mojej dcery, hovorím, Stanka, bude sa písať knižka o Viktorovi. A ona hovorila, že prosím vás, a môžem aj ja prispieť, hovorím, no pravda, že takže ten článok, keď budete čítať, tak Stanka bola u neho ubytovaná, ako keď sa chodievala lyžovať do Roháčov. Aj toto bola jedna forma apoštolátu, moderná, prístupná a hovorila, no tie večery u neho, to nebola len večera, to bolo nádherné duchovné cvičenie. Priatelia, aby som ukončil to naše pekné stretnutie, chcem sa poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili o dnešné stretnutie, predovšetkým pani podpredsedničke Národnej rady Erike Jurinovej, ktorá už medzi nami nie je, ktorá zobrala záštitu nad týmto našim stretnutím, všetkých, ktorí sa organizačne, ale aj tematicky na tom podielali, Ondrejovi Krajňákovi, ináč môjmu kolegovi, režisérovi, dnes zastáva významnú funkciu a ja som veľmi rád. Som mu pred našim stretnutím gratuloval k tejto funkcii, odtedy sme neboli, urobil zo pár filmov vynikajúcich, to musím všetko povedať. Takisto nášmu dlhodobému členovi výboru obce Oravcov, Ferovi Kluskovi, ktorý bol osobným priateľom monsignora Trstenského, a aj Milanovi Galandovi, ktorý to všetko produkčne a organizačne pripravil. Ja som chcel pôvodne hovoriť takisto o osobnom stretnutí, alebo osobných stretnutiach s monsignorom Trstenskom, ale vidím, že pokročili čas, takto kedy druhýkrát na druhú prednášku. Ja sa chcem úplne poďakovať aj žiakom, sú žiaci základnej školy Matky Alexy však, ktorí našli si voľnú chvíľu strávia s nami a dúfam, že ste si trošičku zo pár informácií odniesli a možno, že aj nejaká emócia vás zostala a ostane
do nášho života, tak ako pre nás všetkých, ktorí sme sa s monsignorom Trstenským stretli. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem príjemný zvyšok dnešného dňa. Ale Národnej rady Slovenskej republiky hovorili o pápežskom prelátovi monsignorovi Viktorovi Trstenskom. Ide o neobyčajného človeka, ktorý bol za zásluhy ocenený cirkevne aj štátne. V roku 2001 mu udelili Pribinov kríž prvej triedy. Seminár otvorila a záštitu nad ním prevzala podpredsedníčka Národnej rady Slovenskej republiky Erika Jurinová. Na tému prenasledovanie cirkví v rokoch 1948 až 1989 hovoril predseda Ústavu pamäti národa Ondrej Krajňák. O živote a diele monsignora Viktora Trstenského hovoril jeho žiak a neskorší priateľ František Kľuska. Záujemcovia sa na seminári dozvedeli o drastických metódach komunistického režimu a o hrdinstve trpiacich. Osobitne monsignor Viktor Trstenský osvedčil počas prenasledovania kresťanov za totality svoju vernosť Kristovi a jeho cirkvi. Medzi politických väzňov patril aj monsignor Viktor Trstenský, katolícky kňaz, pápežský prelát a spisovateľ. Verejne vystupoval proti totalitnému systému a bránil práva veriacich. Počas svojho života pôsobil aj v Dolnom Kubíne, kde mu na znak úcty odhalili pamätnú tabuľu. Slavnostná ceremónia začala svetou omšou, ktorú celebroval spišský biskup monsignor Andrej Imrich. V homílii zdôraznil silu slobody a odpustenia. Ale dnes si tak pripomíname aj osobnosť nebohého monsignora Viktora Trstenského. Prečo šiel do väzenia? Do väzenia šiel len preto, že komunistickému režimu povedal v niektorých situáciách nie. Keby bol komunistickému režimu povedal vždy áno, aj keď od neho žiadal to, čo je hriech, keby bol komunistickému režimu povedal vždy áno, on do väzenia nepôjde. Aj tí, čo sa za vojny dopustili zločinov, ak komunistickému režimu povedali áno, boli navyselní a mali sa dobré. Do väzenia šli len tí, čo dokázali komunistickému režimu povedať v istých situáciách nie. To znamená, keď od nich žiadal to, čo je proti svedomiu, čo je hriechom. A za to, že povedal nie, aj monsignor Trstenský za to si odsedel celé 10 ročie vo väzení. Milí bratia a sestry, do väzenia sa dostal možno 40-tník. V tom najkrajšom veku života. Ten najkrajší vek života, celé 10 ročie, prežil vo väzení. A potom, keď sa vrátil, mohol som ho často stretávať, mal som možnosť ho často stretávať a veľa rozprávať s ním. A nikdy tento človek nepovedal, že mne komunisti zničili tie najkrajšie roky života. To nikdy nepovedal. On sa tešil z toho, že to prežil v zdraví a že to šťastlivo prežil a on sa tešil zo života a nikdy na nikoho nenadával, že tie najkrajšie roky života mu kto si zmárnil, zničil, poškodil. My vieme na všeličo nadávať, my vieme sa na všeličo hnevať, my všelikoho vieme obviňovať, ale on to nerobil. A pretože vedel takto odpustiť, pretože nenadával, ale tešil sa z toho, že je už vonku a že môže ďalej slúžiť Bohu
aj keď nie v slobode, ale predsa nejakým spôsobom už iným, aspoň nie vo väzení, že sa aj z toho mála vedel tešiť. Preto žil veľmi pekný, plodný a povedzme to takto radostný život. On z veľa vecí sa vedel tešiť, lebo vedel odpúšťať. Milí bratia a sestry, monsignor Trstenský bol slobodný človek. On nebol väzňom. On nebol väzňom, pretože on na nikoho nenadával, že 10 ročie prežil vo väzení. Takto volejako prežíval svoje roky staroby, radostne, nezatrpknuto, pretože všetko vedel odpustiť a vedel sa tešiť z Božieho daru, ktorý mal. A my mu chceme za to prejaviť veľkú vďaku. Aj pri tejto svätej omši, aby ho Pán Boh, chceme prosiť, aby ho Pán Boh prijal čím skôr do večnej slávy. Amen. Milí spoluobčania, monsignora Viktora Trstenského som zažil osobne, keď už mal viac ako 90 rokov. A ešte stále udivoval svojou energiou, chuťou do života, dobrou náladou, úžasnou pamäťou a galantnosťou, s ktorou dokázal aj na nemocničnom lôžku komunikovať s personálom. No, postupne som sa dozvedel aj o jeho ťažkom životnom osude. O tom, ako ho vtedajšia tajná polícia prenasledovala, mučila. O tom, ako dlhé roky strávil v tých najhorších väzniciach v bývalom Československu. No napriek tomu, že ten bývalý režim sa ho snažil zlomiť, jeho viera a zmysel života ho ochránila. Možno by to vyznelo trochu pateticky, že to boli stratené roky, ale v jeho prípade určite nie. Práve z väzenia vyšiel vnútorne i navonok ako nezlomený človek. Pre budúce generácie, prosím, aby ľudia si všímali jeho minulosť, aby čítali tie veci, ktoré on napísal, aby si osvojili ten príklad, ktorý on zanechal. On znamenal silu slova a silu príkladu. A to, čo zanechal, aby sme skutočne si vážili, pestovali a ďalej jeho myšlienky rozširovali. Chcem povedať, že sa veľmi teším, že Konfederácia politických väzňov, ale aj samozrejme katolícka cirkev v Dolnom Kubíne, pán profesor a aj ďalší otec biskup dnes na svätej omši
a ďalší významní hostia slúžili svätú omšu a teraz bude odborný seminár k tomu. Celá plejáda mladých intelektuálov, študentov, ktorí sa stretávali či už v súkromí alebo na internátoch, ktorým monsignor Trstenský bol takým duchovným otcom. A je obdivuhodné, ako on dokázal odporovať komunistickému režimu v tých najhorších, najťažších normalizačných rokoch, kedy on dokázal publikovať články v Pravde, síce ako také protirežimové, ale tak bol významný, že oni mu to aj koľko razy publikovali akože hlas, ktorý nesúhlasí. Takže veľká vďaka, monsignor Trstenský, že ste nám dali taký príklad statočnosti, občianskej statočnosti, kresťanskej statočnosti a musím povedať, že už sú známky znova tejto novej liberálnej Európe prenasledovania kresťanov, či už v niektorých štátoch Európskej únie, poznáte ten známy súdny spor v Taliansku, že či môžu byť kríže alebo nemôžu byť kríže v školách a ďalšie iné otázky. Ďakujem pekne, prajem tomuto peknému zhromaždeniu úspech a vopred sa vám ospravedlňujem, že budem musieť zakrátko zase odísť. Stojím jednak ako príbuzný, rodinný Viktora Trstenského. Môj otec a on boli bratranci, takže nás spája aj také rodinné puto. Druhý dôvod je, že prichádzam do Dolného Kubína, kde som pôsobil 3 roky ako kaplánom, takže som rád, že vidím že vás opäť vidím a známe tváre, ktoré ma tu pred 12 rokmi stretával som pravidelne. Moja téma je Viktor Trstenský ako kňaz. Poznáme Viktora Trstenského spojený s rôznymi titulmi. Poznáme ho ako spisovateľa, ako politického väzňa, ako disidenta. Dlhé roky bol označovaný, aj dnes to tak viackrát zaznelo, jeho meno spojení monsignor. Monsignor Trstenský bol pojem počas celých tých rokov, odkedy tento titul dostal. Potom posledné roky to bol pápežský prelát. Myslím si, že na všetky tituly stojí označenie monsignor Viktor Trstenský ako kňaz. A práve tejto téme sa chcem venovať v tomto mojom príhovore. Poprosím prvý slajd, ak to teda takto pôjde. Cesta ku kňazstvu monsignora Trstenského začína v rodine. Tie údaje, vidíte ich vyobrazené. Narodil sa 28. marca 1908, na druhý deň hneď bol pokrstený vo farskom kostole v Trstenej. Narodil sa do veľmi skromných, chudobných pomerov ako 9. dieťa. Ak sa teda pýtame, kde sú začiatky jeho cesty ku kňazstvu, tak je to rodina. Dnes tieto veci, ktoré my tu čítam, už nie sú také samozrejmé, ako možno my ešte z detstva si ich pamätáme z našich rodín. Dnes už nie je samozrejmosťou, že rodičia s deťmi sa modlia pred jedlom a po jedle. Dnes sa už ľudia vôbec nemodlia pred jedlom a po jedle. Nie je to ešte ráno a večer. Alebo aby aspoň jeden člen rodiny bol na svätej omše počas týždňa. Dnes sme radi, keď prídu ľudia do kostola na Vianoce a na Veľkú noc. Tá nábožnosť sa nám posúva iným smerom a Viktor Trstenský v tomto zostáva nám aj príkladom. A nielen on, ale aj všetky tie ostatné osobnosti, že rodinný život je základom úplne aj nielen kňazského povolania, ale aj zdravého, iného povolenia, či už je to manželstvo alebo reholný život. Toto sú rodičia, dom, že vždy mal takéto spomienke pri sebe. Pri skončení gymnázia máte tam citát, uľahčil rodičom voľbu, že čo ďalej, pretože bol nadaný, ale nemali rodičia peniaze, keď sa rozhodol ísť za kňaza. Jednoducho cestu povolenia ku kňazstvu Viktora Trstenského vymodlila aj jeho matka. Teda tu je aj poukázanie na silu modlitby, ktorú neustále nám treba ukázať, že modlitba má svoju silu, ktorá nezáleží od toho, ako vysoko postavený človek sa ju modlí, pretože
modlitba aj dieťaťa, matky alebo starca dokáže zaklopať na nebeské brány. Viktor Trstenský teda vstúpil najskôr do malého seminára v roku 1922, potom do veľkého seminára na Spišskej kapitule, kde ho prijal biskup Ján Vojtašák. Viktor Trstenský bol vysvetený 29. júna 1931 a 5. júla mal primície v rodnej Trstenej. Táto fotografia je aj v zborníku. 30-ročný prichádza do významnej farnosti Dolný Kubín. Stáva sa neskôr dekanom, stáva sa tu učiteľom náboženstva, tu sú tie spomienky, že mnohých učil na gymnáziu, inšpektorom školským a v roku 1947 dostáva titul pápežského komorníka, monsignora, člen pápežskej rady ostražitosti. Naozaj mladý kňaz na takú dôležitú farnosť, aj to bolo svedectvom dôvery, ktorú mal Ján Vojtašák, biskup, keď takto mladého kňaza poslal do farnosti Dolný Kubín. Tie svedectvá hovoria, že to bolo výslovne na žiadosť biskupa, ktorý ho poprosil z Renova, aby sa hlásil na uvoľnenú farnosť, keďže tak bolo zvykom, aby sa uchádzal o toto miesto a on bol potom vybratý a biskup ho teda menoval na toto miesto. Tu nasleduje potom zatknutie, 3-krát sa spomína to väzer, ale teda zatýkanie, až 3. bolo definitívne. Opäť chcem to vyzdvihnúť a ja som rád, že som v Dolnom Kubíne aj pôsobil, aj teraz sa nachádzam, pretože tu naozaj vystupuje statočnosť dolnokubínskych veriacich, ktorí bránili Viktora Trstenského, ktorí išli a vytreli ho žandárom z rúk. Bude to prvé zatknutie v máji 45 alebo 49, procesia z Vyšného Kubína do Dolného Kubína, alebo potom to definitívne zatknutie, ktoré prišlo 1. júna 49, keď vlastne bolo pohrozené, že ak sa nepodvolí, tak tu bude krvi preliatie, tak potom Viktor Trstenský nechce nejaké obete života. Ale opäť je to niečo, čo nie je len spomienka, ale malo by byť aj istým posolstvom. Veriaci, ktorí milujú svojho kňaza, ktorí ho bránia. Ale to bolo preto, že kňaz miluje ich. Čiže tá vzájomnosť. Ja vyzdvihnem význam pedagóga, zmysel slova pedagóg, zmysel tejto profesie a osobitne význam kresťanského pedagóga. Lebo v mnohých prípadoch pedagóg si povie, že no ja som teda učiteľ, odučím si a basta, padla. Ako mnohí robotníci povedia, padla. Hej. Ja som navštívil rodisko, už keď predtým sa súkromne hospodárilo a potom bolo družstvo, idem s bratom Števom teda z nejakej vychádzky a vidím po obede krásne počasie, 3 hodiny zhruba a voz je vonku, z polovice naložený. Števo, čo to tam, ako to, príde dážď, to zaleje. Ferko, to je tak, padla. Už sú iné pomery. Hej. A mnohí učiteľia povedia, končím, hotovo. Kresťanský pedagóg toto nesmie povedať. Pretože historicky slovo pedagóg vzniklo z gréckeho teda pôvodu, to je človek, ktorý doprevádza. Keď je malý, chytí ho za ruku, vedie, keď je starší, už ho nevedie za ruku, ale ho vedie, usmerňuje stále. Kresťanský pedagóg osobitne. A teda kresťanský pedagóg je viacej ako ten, ktorý na tie vyššie hodnoty nedbá a ktorý si všíma človeka aj potom. A taký bol Viktor Trstenský. Ďalšia kniha Sila viery, sila pravdy. Monografia Viktora Trstenského Sila viery, sila pravdy je životopisným profilom spišského biskupa Jána Vojtašáka. Autor doplnil hlavný názov
pod nadpisom Život a dielo najdôstojnejšieho otca biskupa Jána Vojtašáka, mučeníka cirkvi a národa. Táto životopisná monografia dosiahla v prvej edícii v roku 1990 50-tisícový náklad. Ide nesporne o najznámejšie dielo nielen čo do počtu výtlačkov, ale aj čo do obsahu a rozsahu. Korešpondencia monsignora Trstenského sa začína 28. novembra 1989 a končí roku 1999. Autor listov sa zaoberá širokým okruhom tém a problémov života. Zaujíma postoje po novembrovej spoločensko-politickej situácii. Kriticky posudzuje polarizáciu slovenskej občianskej spoločnosti v ére mečiarizmu. Hneď po príchode sovietských vojsk v roku 1945 sa dostal do nemilosti novo sa formujúcej vládnej garnitúry. Údajne mal byť aj deportovaný na práce do gulagov do Sovietskeho zväzu, ako viac ako 7 až 10 tisíc ľudí zo Slovenska po príchode Červenej armády a NKVD. V tomto čase Viktor Trstenský najmä novinovými článkami a prejavmi kritizoval aktivity novej moci, dirigovanej komunistami, a to najmä voči cirkvi, a preto bol prvýkrát, ako už bolo spomenuté, zaistený dvakrát v máji roku 1945 a uväznený v Ilave. Po roku 1948 sa dostal do pozornosti komunistickej štátnej bezpečnosti. Pre svoj presvedčený antikomunizmus a nechuť príjmať kompromisy s novou ateistickou mocou mu bol v roku 1949 prvýkrát odobratý tzv. Štátny súhlas na výkon duchovnej služby. Na základe tohto všetkého v máji 1949 ho zatkla všemocná a obávaná štátna bezpečnosť, no približne 600 dolnokubínskych veriacich ho načas oslobodilo. O pár dní ho znova teda zatkli a poslali ho do tábora nútených prác v Novákoch na 2 roky a v priebehu nasledujúcich mesiacov ho okresný súd v Čadci v októbri 1949 odsúdil ešte na ďalšie 4 mesiace. Milosť od Pána Boha daná, že som sa ja nebal ničoho. Myslíte si, že mi dačo zrobíte, som povedal na tom veľkom súde. Ja sa nemám čo ľakať. Nemám čo stratiť. Rodičov ste mi už vlastne zmárnili. Bratov nemám, priatelia sa ma zľakli. Majetku nemám nejakého. Súďte, ako sa vám páči. Ale pamätajte si, že sa stretneme na jednom veľkom súde a uvidíme, kto zvíťazil, či vy, alebo ja. Ale bez bázne sa mi tam rozprával. A dali mi tých 15 rokov z prostých. A takto odôvodnil tento, čo to viedol. I keď nie je dokázané, že by sa bol Trstenský dopúšťal tých zločinov, z ktorých bolo súdený, ale vysoko vzdelaný, tak mohol tie zločiny páchať. Navrhujem najvyšší trest, 15 rokov. A navrhovala dali mi. Potom dali druhému 15 rokov ešte, potom tretiemu dali 13, a potom 10 rokov a potom niekoľko mesiacov 6 nás vtedy studili.